Záhorská galéria Jána Mudrocha sprístupnila v piatok 28. januára po prvýkrát vo svojej histórii v galerijných priestoroch tri od seba nezávislé výstavy naraz. V predchádzajúcom magazíne sme vám predstavili len jednu z nich, a to výstavu z reštaurovaných diel v roku 2021 z jej vlastných zbierok. Ďalšími dvomi výstavami sú spoločná výstava umelcov, najmä sochárov, s názvom Quo Vadis a samostatná výstava Kríza, ktorej autorom je Patrik Ševčík. Výstava Quo Vadis je nainštalovaná v hlavných priestoroch galérie a priblíži vám ju riaditeľ Záhorskej galérie Jána Mudrocha Roman Popelár. To je združenie Resculpture.sk, ktoré ja som v roku 2011 spoluzakladár. Je to vlastne nezávislé združenie sochárov prevažne strednej a mladšej strednej generácie, ktoré sa v súčasnosti, ale aj pred pár rokmi zaoberalo mapovaním vlastne existujúcich sochárskych diel v exteriéri aj v interiéri. Za týmto cieľom vzniklo, ale popri tomto hlavnom cieli aj vystavujú jednotliví členovia, no a poslednú výstavu, takúto kolektívnu, mali približne pred 4 rokmi v Oravskej galerii v Dolnom Kubíne. No a teraz vlastne ma oslovili ako kurátora s tým, že formou otvorenej výzvy sa prihlásilo 11 autorov plus dvaja hostia, ktorí sa vlastne na tejto výstave nachádzajú za svojou aktuálnou tvorbou, ktorá reaguje vlastne na obdobie pandémie posledných 2-3 rokov. Ja si myslím, že je to veľmi široké spektrum sochárstva, od takých tých postkonceptuálnych presahov až ku inštalácii, až po takéto klasické, dalo by sa nazvať až patetické sochárstvo, ktoré vlastne dalo by sa nazvať figurálnym, ktoré možno trošku zaváňa takým tým úvodom 20. storočia, prípadne koncom 19. storočia, až po nejaké keramické záležitosti, pretože vlastne keramika, dlhé roky sa polemizuje, či je vlastne keramika samostatnou odnožou sochárstva, čiže dá sa tu nájsť aj takéto diela. Svoje zastúpenie tu však mala aj maľba. Jediný vlastne sochár, ktorý sa v súčasnosti venuje maľbe a vstupuje do tejto výstavy takou, dal by sa povedať, aktuálnou maľbou, to je pohľad vlastne na jeho malých synov, čiže vlastne upustil posledné roky od sochárstva, s tým teda, že pravdepodobne ako čerstvo zamestnanie otec nemá na to čas, tak jednoducho vstúpil maľbou a teda vybrali sme ho, aby to trošku zase niekde posunulo tú sochárskú expozíciu. Milovníkov interaktívneho umenia poteší inštalácia objektu Tiché hlasy výtvarníka Bohuša Kubinského v galerijnej kaplnke. Tvorí ho pojazdný rám s nainštalovanými klapkami a klaviatúrou organu. Tóny, ktoré na klávesnice zahráte, však nepočuť. Takzvaný onemený hudobný inštrument vydáva len dutý klepot. V improvizovanej galérii nad schodiskom vedúcim do pivničných priestorov nájdete svetelný nápis Moral Misery, ktorý tvorí druhú výstavu s názvom Kríza od Patrika Ševčíka. Autor prostredníctvom tohto svetelného objektu otvára diskusiu o autentických morálnych hodnotách a postojoch v časoch akejkoľvek spoločenskej krízy. Svetelný nápis zároveň vťahuje do významovej roviny celý priestor galérie nad schodiskom, kedy schody dostávajú význam zúčastneného objektu a sú súčasťou diela. Autor týmto tematicky reaguje na súčasnú komplikovanú a premenlivú situáciu globalizovaného sveta a krízy, v ktorej sa zneisťujú zaužívané hodnoty. Výstava Kríza bude v Záhorskej galérii Jána Mudrocha nainštalovaná do nedele 5. júna a spoločnú výstavu sochárov Quo Vadis zase môžete navštíviť do nedele 27. marca.